No, moja mamina nás podporovala, len prerábame krčmu a budem mať aj zmrzlinárne, takže musí doma prerábať a zarábať peniaze ešte na tie moje kabelky a tak, ale už teraz brigadujem, takže si zarábam sama. Na kabelky? Prečo na kabelky? Na kabelky, lebo ja mám rada kabelky, aj topánky. A tak... Nakupná manečka. No áno, do toho by som chcel vyvoziť. Koľko máš už tých kabeliek? Tých kabeliek mám presne 49. To je celkom dosť veľké číslo. No, celkom dosť, ale tak... Tady vy toľko nemáte asi. Ale je. Ale tak využijú sa. Na party. Na party, viete to. Musím mať inú party. Tá inú party, áno, party musím. Čiže každý si dáš inú kabelku. No, no, to nie, ale... Malo by to byť tak, skoro že... Skoro každý druhý dávaš. Nie, kabelky sa mi tak páčia. Tak celkovo ma baví tak ladiť si outfity a tak, by som povedala. Čiže si práva nakúpna manečka. No ja si myslím, že som práva nakúpna manečka. A všetky peniaze dávaš do oblečenia? No, bohužiaľ, všetky peniaze dávam do oblečenia. A potom mama ťa na to nevykričí? Nie, moja mama povie, že... Moja mamka povie vlastne, že keď si zarobíš, kúp si čo chceš. Takže teraz kde robíš? U mojej mamky v krčme, takže tam si zarábam a fakt akože super. Môžem si mesačne dovoliť aj dvoje, troje nakupy. Čo nie každý si môže dovoliť. No a máš nejaký taký špecifický štýl? Alebo kto ťa inšpiruje najviac? Fú, tak ja si tak pozerám blogerky alebo takto, ale tak celkovo to, čo sa mi páči, to si kúpim a tak myslím si, že sa trendovo obliekam, teda dúfam. A koľko si už najviac za nákup oplieskala? Fúha, no neviem vôbec. Alebo za takú kabelku aspoň? Fú, tak to vám tiež neviem povedať. Neviem vôbec. To stovky eur? No ja by som oplieskala aj tisícky, keby môžem. A čo ťa najviac vypotešiť ako darček teda? Najviac asi... Tá kabelka oblečenie určite. Kabelka oblečenie, lodičky alebo tenisky.